V tomto videu si pripojíme k počítaču Arduino ako MIDI zariadenie. Nebudeme na to používať obyčajné Arduino, ale použijeme na to Arduino Micro. A to kvôli tomu, že v Arduino Micro sa nachádza mikrokontroler ATmega32U4 na rozdiel od bežného mikrokontrolera, ktorý je v Arduinách ATmega328P. Arduino budeme používať ako MIDI-in zariadenie. Na jeho ovládanie budeme používať program Ableton Live. Arduino Pro Micro sa nezapája nejako špeciálne, len sa pripojí do USB portu a môže sa programovať. V Arduino mám nahranú MIDI knižnicu, ktorá slúži jedinému účelu. Zaznamenáva jednotlivé noty, ktoré budú cez MIDI do Arduino zasielané a bude ich vypisovať na sériový port. Takže na obrazovke mám dve okná. Ableton Live a sériový port z Arduino. Z Abletonu budem zasielať MIDI príkazy a tu sa budú zobrazovať jednotlivé MIDI noty, tak ako ich Arduino zaznamená. Tak poďme si to vyskúšať. Najprv v Abletone zaznamenám niekoľko not. Tak. Tak. A teraz nastavíme MIDI zariadenie, nastavíme ako Arduino. Tu si ho môžeme skonfigurovať. Ale v podstate Ableton je dostatočne inteligentný na to, aby sme nemuseli v ňom nič špeciálne robiť. A tieto noty z Abletonu si pustíme na kanály číslo 1. Po spustení sa noty rovno sem vypisujú. V Arduino mám program, ktorý je nastavený univerzálne, čiže je schopný čítať MIDI príkazy z ľubovoľného kanálu, čiže po prepnutí kanálu napríklad na kanál číslo 3 sa noty objavia tu na